Čaute, moje meno je Huši. V tomto videu si poviem niečo o gitarovom efekte nazývaný Wah-Wah pedál. Je to veľmi dobrý, veľmi užitočný, skvelý efekt. V tomto videu vám chcem povedať, že ako sa dá tento efekt nastaviť, ako sa dajú opraviť základné problémy, ktoré má tento efekt. Veľkou výhodou tohto pedálu je, že sa dá otvoriť bez toho, aby sme stratili záruku. A tiež veľká výhoda, že sa dá nastaviť, čo môže byť v niektorých prípadoch veľmi užitočné. Čiže teraz sa pozrieme na to, že ako vyzerá tento efekt znútra. Máme pred sebou Wah-Wah pedál od firmy Vox. Je to jeden ich základný produkt. Keď dáte dole ten kryt, tak sa dostanete dovnútra. Najdôležitejšia časť tohto pedálu je práve tu tento potenciometer. Čiže Wah-Wah pedál funguje tak, že keď to máte takto hore, ten pedál, tak ten signál obsahuje iba tie nízke frekvencie a keď ten pedál máte dole, tak ten signál obsahuje iba tie vysoké frekvencie. Celý ten pohyb tých frekvencií je v podstate kontrolovaný práve týmto potenciometrom. Čiže práve ten potenciometer sa dá nastaviť v tomto efekte veľmi jednoducho. Tu je táto umelá hmota. Táto umelá hmota drží práve túto páku, čiže stačí iba uvoľniť trošku tú umelú hmotu, posunúť ju nabok, takto, tu nabok, a v podstate hneď ako sme uvoľnili tú umelú hmotu, tak tá páka sa uvoľní. Čiže teraz máme prístup k tomu potenciometru, ktorý môžeme pohybovať. Čiže my si v tomto momente už vieme zvoliť, že v akých hraniciach sa má pohybovať ten potenciometer. Či chceme, čiže máme dva možnosti. Môžeme nastaviť ten Wah-Wah pedál tak, aby ten signál išiel z najnižších frekvencií po nejaké stredné frekvencie, alebo aby išiel z nejakých takých menej nízkych frekvencií, čiže možno už od nejakých stredných frekvencií do tých najvyšších frekvencií, alebo niečo medzi to. Čiže malo by sa to nastavovať s hľadom na aparát, na nástroj alebo čo vám vyhovuje. Môžete si to kľudne vyskúšať, že čo vám viac vyhovuje. Keď to máte nastavené, tak vrátite tú umelú hmotu a iba zatiahnete ten šroubik. V tomto momente je to stabilné, nemusíte sa ničoho báť. Veľmi častým problémom pri tomto efekte je, že sa uvoľňujú jacky. Keď sa uvoľní jack, tak sa môže stať, že nepreteká signál cez pedál. Čiže niekedy stačí skontrolovať, že či sú tie jacky dobre zatiahnuté, niekedy ich pozaťahovať. Ďalšou vecou, ktorá sa tu zvykla pokaziť, je prepínač, kvôli tomu, že je veľmi, veľmi často používaný. Výmena prepínača je veľmi jednoduchá, môže sa to kľudne stať, proste treba vymeniť prepínač a funguje ďalej. Ešte takým častým problémom pri tomto efekte je, že je tu, kvôli tomu otvoru sa sem dostáva dosť veľa nečistot, hlavne k tomu potenciometru. Niekedy raz za rok, dvakrát za rok, podľa toho, že ako často použijete tento efekt, sa oplatí otvoriť a vyčistiť to tu, dať sem nejaký krém na ruky, čiže nejaké mazivo, aby ten pohyb bol jemný, aby tam nebolo skoro žiadne trenie. Čiže čím máte jemnejší pohyb, tým lepšie to bude fungovať. Ak si kúpite použitý Wah-Wah pedál, určite otvorte ten efekt a pozrite sa dovnútra, vyčistite ten efekt a s tým môžete strašne predĺžiť životnosť toho efektu. Ešte posledná vec, ktorá sa zvykla stávať, je, že vyzerá to tak, alebo pôsobí to tak, že ten prepínač je pokazený, že neprepína ten prepínač. Nemusí to byť výhradne problém toho prepínača, môže sa stať, že pod tým prepínačom je taká látka, ktorá stláča ten prepínač. Že môže sa stať, že tá látka sa opotrebuje, už netlačí priamo na ten prepínač. Vtedy stačí urobiť úplne jednoduchú vec, zobrať si disperzné lepidlo a dať trošku to disperzného lepidla na tú látku. Tým disperzným lepidlom tá látka stvrdne a potom sa vyrieši tento problém a zase pedál bude fungovať. Toto sú také základné veci, ktoré sa týkajú tohto efektu. Hovorím, veľká výhoda je, že tento efekt sa dá otvoriť a úplne jednoducho
tie základné problémy sa úplne jednoducho dajú opraviť. Iné veľmi sa v tomto efekte nezvyklo pokaziť, v podstate wow pedále patria medzi najspoľahlivejšie efekty. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, dúfam, že bolo pre vás užitočné. Ak máte nejaké otázky alebo pripomienky, kľudne ich napíšte dole, dajte odoberať a pozrite si aj moje ostatné videá. Čaute.